Pustite sa aj vy do odvážnych projektov. Ten dom bol pôvodne úplne v dezolátnom stave. Viac menej z neho nebolo absolútne nič použiteľné. A inšpirujte sa tými, čo sa nedali odradiť. Tá iskra začala vtedy, keď nám prvýkrát strihač ostrihal ovce. A ja som to rúno videla, aké krásne. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.